Zdravíte Ráko, pozývam ťa 26.3. do Ski klubu v Liptovskom Mikuláši, kde sa uskutočne obrovská žúrka, dávaj bacha, bude tam Dramatix, bude tam RSG a poprvýkrát v histórii Liptovskom Mikuláši takisto aj Sekta Hardcore Live Show, takže budeš môcť vidieť mňa, budeš môcť vidieť môjho partiaka Bia, takisto nášho speváčika Mária Franka, naživo budeš počuť skladby do skriesenia, z Renegade projektu, z Dracula Oldboy projektu, z Dracula EP. Takže je sa určite na čo tešiť a my sa tešíme na teba. Dovolkujú prdol k nám. Kto si vyhaslo, náš ak zostáva nádej.